Tak nie je veľmi čo hodnotiť z našej strany. My sme k tomu zápasu pristúpili, dovolím si tvrdiť, horšie ako k prípravnému zápasu. 2 dní sme tým pripravovali na to, že Pardubice budú bojovať, proste majú poslednú šancu dostať sa do play-off. My síce už sme nehrali o nič, čo sa týka umiestnenia, ale chceli sme nájsť nejaký motivačný faktor v podobe dosiahnutia 100-bodovej hranice po základnej časti. Bohužiaľ, niektorí hráči to nepochopili a ten dnešný odvedený výkon proste je úplne zaslúžený. Pardubice boli lepšie, my zarobili oveľa viac chýb. Aj keď nemôžem povedať, že Pardubice vyhrali nejaký excelentný hokej, ale hrali dobre defenzívne a proste chceli viac to víťazstvo ako my. Ja som niekedy až príliš empatický v tomto smere, čiže ja chápem, že hráči sa nechcú zraniť a to je jediné pozitívum z toho posledného zápasu, že nikto sa nám nezranil. To jediné kvitujem, pretože aj s tým sme išli, proste dali sme Holasovi voľno, pretože má zranenie, chýbal nám Talavka, ktorý je chorý, takže všetci ostatní hrali a mali proste zakončiť tú základnú časť víťazstvom. A bohužiaľ, chcelo to len trochu viac chcenia a takého chtíča po víťazstve. Nemyslím si, toto je nič neriešiaca prehra. My zostávame druhý, čiže tam sme boli aj pred tým posledným zápasom. Ja som rád, že tie posledné zápasy pred týmto zápasom sme odohrali dobre tímovo, takým play-off štýlom a dokázali sme si už predčasne teda to druhé miesto zabezpečiť, ale na to musíme nadviazať, pretože keby sme takto hrali v play-off, tak nemáme tam čo robiť. Je to len doliečenie malého zranenia, ktorého trápi dlhšiu dobu, čiže chceli sme natiahnuť tú dobu jeho oddychu, aby sme proste niečo nepokazili, aby neprišlo nejaké horšie zranenie a vypadlo na dlhšiu dobu. Už je na lade, samozrejme príde alebo do zápasu zasiahne po dlhej dobe, alebo do tréningového procesu sa zapojil po veľmi dlhej dobe, čiže im určite dáme čas, minimálne 2 týždne na to, aby dotrénoval, pretože šlahy začína od nuly, takže tam nemôžeme teraz povedať, že už je zdravý a môže hrať. On musí proste kondične aj všetko nejak naháňať teraz. Skúsime to natlačiť, ten tréningový proces jeho individuálny do nejakých 2 týždňov a potom aj podľa subjektívneho pocitu ho zaradíme do zostavy. Je to trošku komplikácie, samozrejme. Nejaké tie dvojice tam sú. Budeme sledovať samozrejme celé to play-off, ale môže to dopadnúť aj tak, že sa dozvieme supera až deň pred vlastne začiatkom štvrťfinále, alebo 2 dni pred začiatkom štvrťfinále, takže o to bude horšie, ale budeme sa sústreďovať minimálne prvé 2 dni tej prípravy toho týždňa sami na seba, na svoj systém, na svoju hru a posledné 2 dni, piatok, sobotu, budeme ladiť v podstate veci a smerovať to k tomu súperovi. A keď to dopadne tak, že budeme vedieť na poslednú chvíľu, tak bohužiaľ tie videá budeme rozoberať možno 2-3 tímov a potom na konci dňa budeme mať toho súpera, čiže možno nám zostane iba 1 deň na prípravu, ale tak to je. Fajn život, fajn Zlín.